Dnes minister Kaliňák mal vysvetliť, prečo neuviedol do majetkového priznania nehnuteľnosti v Chorvátsku, napísané na manželku, ktoré podľa ústavného zákona tento politik mal napísať do majetkového priznania, ale on tak neurobil. A namiesto toho, aby sa ospravedlnil a niesol dôsledky, tak vybehol s nejakou podivnou konštantou, že to tam vedome nenapísal, pretože chcel vraj chrániť súkromie rodiny a boli tam nejaké bezpečnostné dôvody. Zákon nič také nepozná, skrátka, si politik, máš majetok, máš to tam napísať. Keď nenapíšeš, porušil si zákon a prídeš o niekoľko platov alebo prídeš aj o verejnú funkciu. Ale vážený, podľa Kaliňáka, samozrejme, už zákony na Slovensku asi neplatia. A čo čudovať, keď minister spravodlivosti tu úplne v pohode pustí právoplatne odsúdeného korupčníka a nikým to ani nepohne. Najnovšie podľa Kaliňáka, teda vážení občania, by to malo byť tak, že ja od zajtra odmietnem platiť tomuto štátu dane, pretože tam vidím bezpečnostné riziko, ktoré je veľmi vysoké, že tento štát tie dane rozkradne alebo si kúpi nejaké vily v Chorvátsku. A ja sa pýtam, či nám už naozaj v tejto krajine hrabe, keď sa pozeráme na takéto obľudnosti, zákon neplatí a my spokojne tlieskame, šúchame nohami a myslíme si, že dopadneme dobre. Nedopadneme, vážení, a myslím, že je najvyšší čas sa spamätať a niečo s tým urobiť, pretože to, čo si dovoluje táto vláda, si ešte v histórii nedovolil voči občanom tejto krajiny vôbec nikto.